Takže čaute, čaute, moje meno je Hugo Fugo a vás vítam na ďalšieho videa a dneska to bude g. G. Nerob sa, ja som ťa videla. Prečo ona? No poďme robiť tie úlohy. No ty vole, ja zajtra ani nestávam. Prečo? Jaj, na mami. Jaj. Čo by si si nebuchla? Pále na toho Adama. Na čo zastieraš, keď nespravíš žalúzie? Ja som nezastieral. Ani ja. Ani ja. Na strete bolo. Škole... Ale ako ty nevidíš, že je to škáľadov na strete? Tak od včera to takéto bolo. No i to nie. To nevysvietilo. Ondrejko, šmykaj odtál preč. Dovidenia. Hýbaj robiť úlohy! A ty akože tiež by si mohol konečne začať aj volať čo robiť. A potom sa môžem prísť. Že úlohy? Ja mám úlohy. Hoď ty hangry musím. Ja som prišiel do školy a spravil som si úlohy. Ale Ondrej však má len jednu úlohu. To čo si mu ty tam navyprával, že šípky a neviem čo? Jaké šípky? Fašírka. Či fašírka a... Nemôže to tam byť akože? Je tam dlhé I? Vypnite to. A. Pardon, veľmi sa ospravedlňujem. Ja som to strihol, ale omylom. Bože. Ach, nevadí. No, čo už. No, a vy si napíšte dole do komentárov, aké hry by ste chceli vidieť. No a... táto séria dokopy bude mať vyššie než koľko dáme, bude to celý týždeň vlastne až do dneska je štvrtok, takže do štvrtku. To máme 7 dní, nie? Či? Piatok, sobota, nedeľa, pondelok, utorok, streda, štvrtok, no. Áno. Takže 7 dní. Alebo bude len 5 dní. Asi áno. Tak len do utorku. A ak úplne dokopy bude aspoň 10 lajkov dokopy zo všetkých 5 videí, čo budú, bude aspoň 10 lajkov, takže stačí, keď mi dáte 2 lajky, keď budem mať 2 lajky, takže tak to bude aktuálne a spravíme si Horror Week. A na Horror Week isto píšte ďalšie komentáre dole pod videjkom a keď nebudú žiadne komentáre a bude tam len 10 lajkov dokopy, no tak ja neviem, čo spravím.
Lebo ja poznám napríklad iba niektoré, hej, a to sú fakt také, že no, moc nejako, že sú teda dobré, mňa bavia, akurát, že sú také staré, jak pomaly, jak oné, jak Hitler. No, takže... Ach, bože, nejako furt tu není žiadny event. Dobre, ideme na ďalšiu hru. Takže dali sme si ďalšie Crash Driver 2, ale tentokrát Tank Battles. No a ide tu vlastne o to, že musíte byť za tank. No a strieľate vlastne ostatných. Tuším... Aha, Enterom, to je tu tak na prd. Oj, dobre. Takže... Aha. Takže Vásada sa to vlastne ani nedá hrať, iba... super. Úžasne vymysleli tvorci hry. Ale v pohode hra. Úplne ako dobrá hra, keď sa na nudu, hej. Fakt je to výborná hra. Lepšiu s tankami som hral iba jednu. Aj toto! Ty teplý, oni. Ty... Debilko. Ježišmarja, ja som klikol mimo. Pa. Oh, ty kokšo, videli ste tú strelu? Skoro mi odondila antenku. K čím budem počúvať rádio? FM Plus. Oh, dostal. Dostal na gebulu. A teraz dostaneš ešte ty malý prd. Budeš ho furt pinkávať, ano? Tak ja som ti zachránil život a ty ma budeš takto oné, že? Od totok. Dobre, daj mu ešte. No. Ty kokos, pána, kde si mu dal. Ale ja som ho zhodil. Haha, nezhodili na... No poďme naň ho. Ideme naň ho. Voláky, on ma strieľa furt. Oh yeah, baby. Oh my... Aha, ty ho som si nedopokoj. Tak ja idem preč, no. Ahoj. Ja ho zastrelím. Kedy to je potom? Jaj, to je henten. Henta. Jaj, Bože môj. Jaj, Bože, ja som somárik. Dobre, nebudem vám to vyspevať, no ale viete, čo chcem od vás. Like a odber. Jediná vec, ktorá ma drží pri živote. Takže už je tam vyše 18 lajkov, takže, či odberov. Za to som veľmi vďačný. Kokšu, a bez toho, aby som sa díval, som ho dal dole. Aha, dvoch naraz, čo ti dáva? Vedem v tabuke? Čo? No, bože, zase ten Minotaurus po nej ide. No, áno, ešte choď obi dvaja, no. Najlepšie. Jaj, bože, no tak počkaj, teraz dostaneš taký kill, že sa z toho dostaneš. Už nevedem, áno, Minnie Mouse. Ty, Mickey Mouse. Aha, Minnie Mouse je tu. No, už za to ma strelil. Dobre, ideme na ďalšiu hru. Alebo ešte dáme jedno kolo. Po jednom zabití ešte. Oh, I believe I can fly. Aha, dostal skoro. Z Minimals. Udržali sme sa, dobre, to je hlavné. Oh, dostal zo zadu. A dostal ďalší. A tento ma chcel dať dole. Chcem mať tento. Len trafiť asi. A dostal. Pekne. I'm a leave, I can fly. Nie. Kedy oni do mňa stojí? Kamu. Ja som s tebou, nevidíš? Máme také isté farby. No ty si.
Poviem, že nie, ach, bože, nie je to moc zábavné. Dobre. Ja to zdávam. Hráme to až do konca. Hráme to do 14 minút. Keďže mi viac než 15 minút človek nejde dávať na YouTube. Už sa to rieši, ale nevie sa prečo. Ale vôbec neviem prečo. A bohužiaľ sú sa mi stráca hlas. Hodiny týkajú sa na míňa čas. Ten pocit kráľovský. Yeah. Jazda Kali. Ozaj, 17.3. je Kali. Takže pravdepodobne sa tam pôjdem. Dojdem sa tam kúknuť. Takže tam bude žiť, podľa mňa. Dostal si kámo pomocnú ruku, zabil ťa nejaký. Dobre, radšej držím hubu. Lebo... Tak, najväčší Disney expla na Facebooku. Opíš ho jedným slovom. A komentár. Mhm, nechcem nadávať. Takže... Ja som zhodil minimálsa dole, konečne. Si mi zobral korisť! Sa takto nerobí! Čo si myslíš o sebe? Končil si dole. Ja zobrám ťa raz, kebe korisť. Bang! Dostal som na hlavičku, ne? 12 minút! Už je videko! Na. Búm, šakalaka, zostali sme piaky. Super. No a asi aj týmto by sme skončili videjko a majte sa.